a poznali ste pána Čarnogórskeho, že z čoho pramení tá jeho taká obrovská túžba naviazať sa na Rusko. Ja hovorím, že sú tam ľudia zlí, ale on má také myšlienky prorocké, ale z čoho vyplýva tá obrátiť sa na to Rusko aj teraz, ale nie teraz, nevystupuje už často, ale predsa stále tá väzba, že nie, že chráni Rusko, ale by som povedal, ho poznáte dobre, že či to mal aj v minulosti tak, lebo však si v kontakte od 80-tých rokov s ním, tá väzba na to Rusko mi ide, hej, že on stvára, zrovazňuje, ochraňuje Rusko, či už súčasné, a že z čoho vyplýva u pána Čarnogórskeho. Áno, tak niekoľko poznámok. V podstate do 89. nič takého som tam nebadal, však bol tu komunizmus a zápasili sme proti komunizmu. Ale faktom je, že po 89. sporadicky už som to u neho videl, že to tam jednoducho je. A v niečom v ňom ako súhlasím. Nehovorím, že my sa máme politicky orientovať na Rusko, ako Slovenská republika. Čo on si už ako myslí a to nepokryte hovorí. Ale to rácio, čo on hovorí, že v niečom jednoducho v tom Rusku majú ďaleko rozumnejšie myšlienky tí vládcovia Ruska a nepodliehajú po skúsenosti s utopiou, ktorú majú a ktorú máme aj my, tak nepodliehajú tým utopickým myšlienkam, ktoré prenikajú zo západu na to, že čo to je rodina, čo to je manželstvo a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je proste pravda. Druhá vec, a to je tiež dôležité, Čarnogórsky už dávno upozorňoval, že príde k veľkej globálnej kríze politickej, alebo aspoň stredne veľkej, ak sa bude NATO rozširovať, povedal by som, že ad absurdum. Áno, to znamená, že už, neviem, rozšírenie NATO o Ukrajinu, prípadne o Gruzínsko, to už považujem tak ako on a ja to považujem, že to už je ad absurdum. A medzi nami ľudia na západe vplyvní, mnohí to hovoria, bývalý minister obrany Gates, americký minister obrany, ktorý publikoval svoje pamäti pred pár rokmi, mám tú knihu doma a tam to hovoríte veľmi jasne, že to bola proste chyba. Chyba západu. Lebo takéto akcie potom vyvolávajú úplne logické a očakávateľné, aj keď nie ospravedlniteľné reakcie, ale úplne očakávateľné. Viete, a potom je to tak, že my urobíme jeden ťah, Rusi urobia druhý a my už potom protiťah na ten ruský ťah nevieme urobiť. A toto je politika západu za posledné roky. A nie je to šťastná politika. Kvôli tomu je vojna na Ukrajine už tak teraz taká zamrznutá 5 rokov. Čiže v tomto v niečom on má pravdu. A keď to hovorím, a ja to tiež hovorím, to neznamená, že to je niečo protizápadné. Proste Západ robil nešťastnú politiku voči Rusku a povedal by som to, víťazstvo v studenej vojne čiastočne už premrhal. Možno teda úplne. Domnievam sa, že Slovensko je súčasť Západu, toho veľkého Západu s veľkým Z. To znamená, viete, keď sa pozrieme na architektúru našich kostolov, no tak to vidíme. Vidíme, že kde je hranica medzi východom a západom. Tá prebieha zhruba niekde cez polovicu Ukrajiny to ide. To znamená, že my patríme na západ. Ale zároveň dodávam, tie zlé vzťahy, ktoré sú medzi západom a Ruskom, to nie je nejaká nevyhnutnosť, o ktorej nám stále hovoria, že to inak nejde, že to tak musí byť, že my sme žiadnu chybu neurobili a len oni robia zlé veci a tak ďalej. Nie je to tak, je to komplikovanejšie. Asi toľko.